Pondelková rána káva. Veľmi príjemný pondelok. Prajem vám príjemný, úspešný týždeň. A viete, čo je ešte príjemné? Bol aktualizovaný graf dlhodobého porovnania vývoja jednotlivých aktív, akcie, krátkodobé dlhodobé dlhopisy, zlato, cash tejto knihy, investície do akcií, Jeremy Siegel. Pretože tu na strane 23 bol tento graf. Tento graf, ktorý vidíte aj teraz tuto, ktorý nám presne ukazoval, že za posledných 200 rokov sa najlepšie zhodnocujú akcie na 755 000. Napríklad také zlato 1,95 v reálnej hodnote, to znamená po inflácii. Pozrite sa, ako toto vyzerá dnes. Aktualizované do konca minulého roka, do roku 2022. Vidíme, že $1 pred 200 rokmi zainvestovaný do akcií má dnes hodnotu 2,3 milióna. $1 pred 200 rokmi zainvestovaný do zlata má dnes hodnotu okolo $4. Stále z toho vyplýva, že akcie sú najdôležitejšie aktívum, do ktorého máme investovať. Vyplýva z toho aj to, že aj dlhopisy sa vedia veľmi pekne zhodnotiť a súčasťou rozumne diverzifikovaného portfólia by mali byť. Vyplýva z toho to, že zlato iba chráni hodnotu. Nič extra nezarába. Majte úspešný týždeň aj s vašou ranou kávou. Sledujte ma pre viac investičného obsahu.